Od začiatku pandémie nového koronavírusu zažíva univerzitná nemocnica v Martine tlak, ktorý sa im darí ustať. Počas posledných mesiacov sa museli vysporiadať s mnohými výzvami, nedostatkom miesta a s rôznymi opatreniami, ktoré ľudia neprimajú vždy s pochopením. Cieľom každej nemocnice či ambulancie je vytvoriť čo najbezpečnejšie prostredie počas poskytovania zdravotnej starostlivosti. Bežia kontinuálne rekonštrukcie priestorov. Sme veľká nemocnica, nedá sa urobiť naraz všetko, ale napríklad minulý rok sa zmenilo veľmi veľa vecí. Vybudovali sa nové ambulancie, detskej urológie, detskej chirurgie, neurologická ambulancia. Gastroenterológovia od minulého roka ambulujú v nových priestoroch a za takú najväčšiu zmenu považujeme to, že sa presťahovala neonatologická klinika do úplne nových veľkých krásnych priestorov, ktoré vám verím, že čoskoro budeme môcť ukázať. Takže to sú tie priestorové podmienky. O poskytovanie adekvátnej zdravotnej starostlivosti sa nesnaží len zdravotnícky personál, ale aj vedenie nemocnice. Napriek tomu že sa celý svet dnes sústredí na koronavírus, netreba zabúdať ani na iné ochorenia či inak vážne stavy. Všetkým týmto sa snažia skvalitniť lekárskú starostlivosť, ale aj samotný pobyt v nemocnici. Vymieňajú sa okná. Ľudia sa veľmi často stiažovali na to, že ležia na starých vyležaných posteliach, takže v lani už ležali na nových posteliach, vymenili sme 300 posteli. Takže to takisto prispelo k inej kvalite prežívania pobytu u nás. Investovali sme do nových technológií, obstarali sme nové prístroje na diagnostiku. Pravdepodobne ste zaregistrovali, alebo ľudia zaregistrovali, že máme dve CT, máme dva angiografy, rozšírila sa laboratórna diagnostika, takisto do liečby a do, do nových prístrojov. Strojo, ktoré sa využívajú v liečbe, či už konzervatívnej alebo chirurgickej, sa investovalo veľa prostriedkov. O našej nemocnici je známe, že sme lídrom na poli inovácií, využívame vypočtovú techniku vo väčšej miere, umelú inteligenciu, telemedicínu a to všetko prispelo k tomu, že tá zdravotná starostlivosť u nás je ešte bezpečnejšia, ešte kvalitnejšia, ešte efektívnejšia a hlavne dostupnejšia. A keďže si myslím, že ozaj sme v mnohých oblastiach lídrom. To sa podpísalo aj po že sme nemocnicou, ktorú naštívi každoročne vyše 150 tisíc ľudí, ktorí nepochádzajú z tohto regiónu. Takže to je takisto takým našim vysvedčeniem. A napriek pretrvávajúcej sťaženej situácii okolo pandémie plánujú pokračovať v investíciách na skvalitnení pomoci občanom. Zároveň netreba zabudnúť na zdravotnícky personál, ktorý v neposlednom rade vytvára lepšie prostredie pre pacientov počas hospitalizácie. Budú pokračovať rekonštrukcie. Máme v pláne presťahovať neurologickú výsku do úplne nových priestorov, rekonštruovať pôvodné priestory neurologie, detského ára, gastroenterológie, septickú chirurgiu. Takže je to veľmi veľa rozbehnutých projektov. Budeme pokračovať v obstarávaní nových technológií, ešte viacej využívať Tie, hlavne moderné technológie, ako som už spomínal, umelú inteligenciu, výpočtovú techniku, takisto telemedicínu. Ale samozrejme nesmieme zabúdať, že zdravotná starostlivosť nie je o tých technológiách. Je hlavne o prístupe, o ľudskom prístupe, ktorý je založený na empatii, na vzájomnej dôvere a vzájomnom rešpekte.